OK, takže máme tu druhý typ príkladu. Pôjdem trošku rýchlejšie. Druhý typ príkladu na parametrické vyjadrenie priamky je, že máme priamku, teda, ktorá prechádza bodmi A s takýmito súradnicami. Ačko a Bčko. Ačko je minus 9 a 2 a Bčko je minus 1 a 5. No a postup a riešenie je nasledovné. Najskôr si nájdeme smerový vektor U. To znamená, že dáme si takto, označíme si ho A a B, keďže pozostáva z bodov A a B a dáme si bod B minus A. Takže toto minus toto, toto minus toto. To znamená, že minus 1 minus minus 9, bodko čiarka 5 minus 2. A dostaneme súradnice smerového vektoru. Takže minus 1 minus minus 9, to je vlastne minus 1 plus 9 a to je 8. A 5 minus 2 je 3. Našli sme súradnice. Krok číslo 2 je, aby sme napísali teda parametrické vyjadrenie priamky, tak si zapíšeme bod A a tento smerový vektor U pod seba. Takto, nejako približne. Minus 9 a 2. A tento smerový vektor, ktorý nám v podstate vznikol z odčítania bodu A od B. To máme. A teraz už ideme iba vyrátať to. Takže dáme si toto. Nikdy nesmieme zabudnúť dať teda parametrické vyjadrenie, dvojbodka, x, y. Takže minus 9 plus 8t. Máme ten vzorec, ten už si pamätáme z minulého videa. A y bude 2 plus 3t. Jednoduché.